Miky, dnešný deň, spokojnosť? Ale áno, akože trať je extrémne šmiklavá, všetci jazdíme o niečo pomalšie časy. Ja niekde na hranici 2,5 až 3 sekundy. Takže uvidíme, čo to spraví na celkových výsledkoch. Gratulujem k ďalšiemu víťazstvu, dvom víťazstvám za tento víkend. Spokojnosť? Spokojnosť veľká. Včera som vlastne potvrdil titul v triede 5A. Dneska v podstate víťazstvom som si zabezpečil titul aj v medzinárodných majstrovstvách Slovenska v celej skupine 5. Takže spokojnosť je určite veľká. Chcel by som poďakovať špeciálne tento víkend Jurajovi Melichovi, ktorý pripravoval fantastický gumy, škrabal jak blázen. Takisto celému demo motošportu a Jarkovi Dubocimu, že sme spolu absolvovali celú sezónu.